rovnováha a miera. Alebo prečo sú extrémy zničujúce? Slovanská filozofia nikdy nehľadala pravdu v extrémoch. Hľadala ju v rovnováhe a nie v priemernosti. Vďaka miere slovanská filozofia umožňuje veciam pretrvať. To, čo je vychýlené, sa časom zlomí a to, čo je v rovnováhe, vydrží. Extrém je rýchly, ale krehký a hlavne príťažlivý. Extrémy lákajú rýchlym výsledkom, silnými emóciami a pocitom istoty. Ale práve preto sú nebezpečné. Extrém nepočíta s dôsledkami, nevidí celok a spotrebúva sám seba. Čo horí príliš prudko, rýchlo dohorí. Miera nie je slabosť. Častý omyl je myslieť si, že miera znamená váhavosť, kompromis za každú cenu a nedostatok odvahy. V slovanskom chápaní je to naopak. Miera znamená vedieť, kedy je dosť, nepodľahnúť okamžitému pnutiu a zachovať smer aj pod tlakom. Miera je silou sebaovládania a rovnováhou v prírode. A v živote slovanské myslenie pozorovalo prírodu cez striedanie ročných období, dňa s nocou, cez rast a útlm. Všetko má svoj rytmus, všetko má svoju hranicu. Keď sa rovnováha poruší, pôda sa vyčerpá, vzťahy sa rozpadnú a človek sa zlomí. To, čo ignoruje mieru, ničí samo seba. Extrémy v myslení alebo extrémne myslenie rozdeľuje svet na čierne a biele, odmieta pochybnosti a považuje nesúhlas za hrozbu. Slovanská múdrosť učí počúvať viac než kričať, vážiť svoje slová a nenechať sa strhnúť prúdom. Kto ide len jedným smerom, prehliadne zvyšok cesty. Rovnováha a zodpovednosť je o miere. Miera neznamená nečinnosť. Znamená vedomú voľbu a človek, ktorý pozná mieru, koná, keď treba, ustúpi, keď je to múdre a nenechá sa viesť pýchou. Rovnováha nie je stav. Je to neustála práca. Povedzme si, prečo extrémy ničia aj dobré úmysly. Aj dobrý úmysel sa môže stať ničivým, ak stratí mieru. Prílišná tvrdosť láme. Prílišná mäkkosť rozkladá. Bez miery sa spravodlivosť mení na krutosť, sloboda na chaos a istota na dogmu. Rovnováha a miera nie sú brzdy života, ale sú jeho nosnou konštrukciou. Extrémy sú hlučné a rovnováha je tichá a práve preto dlhodobo víťazí. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotu, budeme radi za každý like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, klikni na subscribe, aby vám neušli ďalšie videá zo Slavianskej akadémie. Ak vás toto video oslovilo, zdieľajte ho s priateľmi alebo s niekým, komu môže pomôcť. Vaša podpora nám pomáha rásť a šíriť tieto myšlienky ďalej. Ďakujeme, že ste súčasťou komunity.